Je to náš slovenský klenot, ďakujeme. Ale vy tu máte tiež úžasné české osobnosti. Ďalší patron ďalšieho svetového koktejlu, ktorý pripravila Stefanie Sieber z Rakúska. Guten Abend. Guten Abend. Pozdravujeme ju predsa slušne. Guten Abend. Tak. A Ondřej, dobrý večer. Aby ste teda, ak náhodou, milí Slováci, neviete, Ondřej Moravec je trojnásobný medailista zo Soči v biatlone. Dobrý večer. Môžete ešte zagratulovať? Ja som ti ešte negratulovala k tomu. Určite, no díky. Asi som posledná, ale prepáč, nemala som skorší spoj do Čiech, takže už som tu. Týmto strieľaš asi. To je ono. To je přesně ono, no, tohle. Tak neviem, je tu niekto, koho už úplne nebaví život, že by sme si to mohli vyskúšať? Tento pán, tu jeden ukázal na druhého, že tohto. Ako ďaleko musí byť ten terč, aby si ešte teda trafil, aký by mal byť veľký? No mělo by to být 50 metrů a je to zhruba 11,5 cm. Ako takto nejako? Asi takto. A môžeme to skúsiť, že, ja neviem, trafil by si napríklad takéto vedro, alebo teda u vás je to kybl, to by si trafil? Bez problému, no. Máme nejakého dobrovoľníka, ktorý je tak 50 metrov vzdialený, že by si to položil na hlavu? Pošlite to, prosím vás, ďalej. Pošlite to ďalej, my vás zastavíme, keď už bude dosť. Ja si to pripravujem, Ty sa zatiaľ priprav. Ešte ďalej to posunte, prosím. Tam je dobrovoľník. A vy už ste veľa zažili v živote, ja si myslím, že keď to uzavrieť, tak dnes... Tak a držte to nad sebou. Je to dobrá vzdialenosť? Jo, myslím si, že takhle je úplne ideální. Prosím vás, držte ten kybel si nad hlavou, aby sme ho všetci dobre videli. Máte aj veľmi dobrú hlavu. Ďakujeme. Takže držte to. Trafil by si? Rozhodně. Ale asi to nebudeme robiť s touto puškou, jo? Ne, nebudem, to byl vtip, takže to asi tohle radši schovám. Dobre, to schováme a mohli by sme napríklad skúšať hádzať ľadom, ktorý máme pripravený v ďalšom... Odtiaľ to, len že by si takým... Hej, nechajte to tomu človeku na hlave, prosím vás. Kto vám povedal to vrátiť? Tak to už nechajte si to... Pán s cylindrom to teraz bude držať nad hlavou, lebo ste to posunuli. A teraz ideme skúšať hádzať práve ten ľad. Takže držíme palce. 3, 2, 1. Prvý pokus. Pane, nehýbte sa. Vidíte, že tu teraz... Je to olympionik, tak sa nehýbte. V kuse sa hýbete. No. Prečo mu to robíte? Je veľmi nekolegiálne od vás, pane. Myslím si, že veľký potlesk pre biatlonistu. Ještě teda víte, jaký rozdíl je mezi malorážkou a brokovnicí? Takový. Tak sme to tu trošku schladili. Ďakujeme. Ondřej Moravec.